Takže ja si tu pripravím štvorčekovaný papier a štvorčekovaný papier odporúčam aj tebe robiť alebo s ním narábať, pretože umožňuje krásne niektoré veci vidieť veľmi rýchlo. Takže ja takticky posuniem os Y sem. To je os Y. A takticky os X dám takto trošku nižšie ako keby. To je os X. Tak. No. A toto X to sú prípady. A toto Y to je počet guličiek. Počet guličiek, dajme si to. Tak, aby sme to videli. Dobre, tak poďme sa pozrieť na to, čo sa tam vlastne deje. Tu máme bod 0 a teraz idem znázorniť tie prípady. Prvý prípad, druhý, tretí. Medzi nimi, medzi 2 a 3 je 2,1, 2,2 a všetky tie desatinné čísla. Hej? Vždycky rozmýšľame nad tým, že pracujeme s reálnymi číslami. Keď narábame v obore reálnych čísel. Je to logické, ale treba nad tým stále rozmýšľať a na to myslieť. 11, 12, 13. Oplatí sa urobiť tieto veci dostatočne poctivo. 17, dajme ešte 18, 19, 20. Dostatočne poctivo, pretože potom to začne byť pekne vidno. A počet štvorčekov, aký budeme mať? Dobre, ja dám jednotku sem. Trošku natiahnem tú y-ovú os na výšku. Nebudem proporcionálne rovnako ako tu na x-ovej osi. To znamená, dieliky sú oddelené jeden prípad, ako keby od seba. Na y-ovej osi budú dva dieliky, ako keby plus jeden štvorček. Čiže tu bude jeden, teda plus jedna gulička. Jedna gulička, dve guličky, tri guličky, štyri guličky, päť guličiek. Dobre, poďme znázorniť do tohto grafu, čo sme zistili. Prípad 3 bude mať jednu guličku. Čiže prípad 3 bude mať jednu guličku, to je tu. Prípad 5 bude mať dve guličky. Takže prípad 5 bude mať dve guličky, to je tu. Prípad 9 až bude mať tri guličky. Takže tri guličky nanesieme na túto čiaru, takto. A je to prípad 9, čiže sem to padne. Tak. Čo ešte máme? V tabulke už nemáme viac, ale máme tu 4 guličky v prípade 17. Takže 4 guličky v prípade 17 sú tu. A teraz vyvstáva taká otázka, že keď vidíme, ako tie guličky postupne guličky, respektíve ako sa ten tvar mení, ako tie guličky pribúdajú alebo odbúdajú podľa toho, ktorým smerom v prípadoch ideme, tak kde to pretne tu os X? A keď to pôjde ďalej niekde, kde to pretne os Y? Takže toto ideme teraz vyriešiť. Takže sa pýtajme otázku, ako zistiť priesečníky s osami? S osami X a Y. Takže ako zistiť tie priesečníky? Treba si uvedomiť jednu vec pri tom, že ako sa počet týchto prípadov zmenšuje, tak priesečník z osou X je vtedy, keď počet prípadov je 0 alebo počet guličiek v prípade je 0 a keď nadobudneme túto Y-ovú os, tak to znamená, že máme nulový prípad. To znamená, v jednom prípade
Alebo v jednom stave je x nulové, v druhom stave je y nulové. Takže tú prvú skúsme zistiť, to asi nebude vidno, dáme túto, priesečník z osou y. Priesečník s osou y. Takticky volím y, lebo je to na začiatku jednoduchšie ukázať. Takže priesečník z osou y to je vtedy, keď prípad je 0. To znamená, nechcem fialovú, chcem čiernu. Prípad rovná sa 0 znamená, že x rovná sa 0, lebo x vyjadruje tie prípady. X je z definičného oboru a chceme to mať nulové. A my vieme zo vzorca tohto, ktoré sme vyskúmali, že sa rovná x sa rovná 2 na y tu plus 1. Tak to využíme. Takže ak x rovná sa 2 na y tu, bolo tam plus 1? Plus 1, áno. Plus 1, tak za x môžeme dosadiť túto nulu. A tým pádom budeme mať 0 rovná sa 2 na y tu plus 1. A teraz tu je taká otázka, že môže sa táto časť, čo je tu vpravo, niekedy znulovať? Poďme analyzovať. Máme tu jednotku. Jednotka nikdy nemôže byť nulová, lebo to je jednotka, je viac ako nula. A čo 2 na y tu? Môže byť 2 na y tu rovné minus 1? 2 na y tu, inak povedané, znamená, že môžeme mať 2 na druhú, to je 4, môžeme mať 2 na minus druhú, to je 1 lomeno 2 na druhú, to je 1 štvrtina. Môžeme mať aj 2 na 0, nie takto, pardon, môžeme mať aj 2 na 0 tu, to znamená, je to 1. Nech dosadíme kladné číslo do exponentu y, záporné číslo do exponentu y alebo 0, vždy dostaneme kladné číslo. Inak povedané, kladné číslo plus kladné číslo nikdy nulu nedosiahnu. Takže záver je taký, že prípad nula nikdy nedosiahne. Prípad nula nikdy nedosiahne. Nikdy ten graf nepretne os y. A vyvstáva teda otázka, pokiaľ teda pôjde ten graf. Ak nedosiahne y, kam pôjde? Kde, ako sa bude správať tu v tejto časti? Čo sa tu bude diať? Tak poďme toto zistiť.